Myslel dneska opäť po roku v Trenčine bez góla, remíza 0-0, tak ako sa dnes podľa teba rodila? Tak myslím si, že tá remíza je zaslúžená. Nebolo tam až toľko veľa šancí, ale myslím si, že z našej strany to bol dobrý výkon a ako som povedal, myslím si, že je zaslúžená remíza. Prvý polčas bol trošku lepší zo strany Trenčína, ten druhý už bol zase lepší z našej strany, tak čo sa možno zmenilo v tej polčasovej prestávke? Tak v prvom polčase sme chceli vyskúšať trošku hrať kompaktnejšie a sústrediť sa na ten kompakt na vlastnej polovici a v druhom polčase sme vlastne už chceli to viacej otvoriť a to si myslím, že bol ten rozdiel v prvom a druhom polčase. Hrali sme v zmenenom rozostavení trošku 3-5-2, tak možno ako sa tebe v ňom hralo? Tak, treba tam vlastne veľa pracovať, veľa sme tam pracovali prvý polčas bez lopty, ale myslím si, že sme to výborne zvládli a supera sme v podstate do ničoho extrémneho nepustili, takže si myslím, že sme to všetci odmakali. Čo bol možno zámer trénerov tým rozostavením? Tak, to sa treba asi opýtať ich, ale myslím si, že sme na to reagovali výborne. Darilo sa nám vlastne plniť tie taktické pokyny trénera, takže superovi sa nepodarilo skórovať, tak si myslím, že sme tam odvedli dobrú prácu. Čo to pre nás znamená táto remíza? Je to dobrý bod pred reprezentačnou prestávkou? A myslím si, že ten zápas bol remizový, ako som povedal, takže dobrá remíza a uvidíme, ako to bude ďalej v tej tabulke, takže si myslím, že môžeme ďalej pokračovať v dobrej práci.